V rámci série Informatika s Yetim začínam novú sériu, kde sa budeme venovať Google zošitom. Mali by to byť krátke videá, každému videu sa budem venovať úvodnej sérii skratkám. Takže otvorím si Google, presnejšie povedané Gmail. A v Gmaili tu mám takéto bodky, 9 bodiek, aplikácie Google. A tu si vyberiem tabulky. Dám si vytvoriť novú tabulku a nazvem ju skratky. Názov tabulky sa píše sem. Netreba nič ukladať, všetko sa ukladá automaticky. No a vytvorím si nejakú oblasť s dátami. S číslami. Chcem mať, dáme tomu čísla od 1 po 10. Mohol by som to písať ručne, 1, 2, 3 a tak ďalej. Ale tu môžem využiť vlastnosť, ktorú nájdeme aj v Exceli, že keď potiahneme tento koniec s myšou, tak sa nám do vyznačenej oblasti nakopíruje údaj v tej prvej bunke. Takže ja nechcem samej jednotky, ja chcem, aby to rástlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dám späť a napíšem aj dvojku. Enter. Vyberiem prvé dve bunky. Opäť ten štvorček. Potiahnem. Mám to po deviatku. Chcel som to po desiatku. Po desiatku. Tak mám to po desiatku. No a môžem to potiahnuť aj nadol. Chcem mať samé jednotky, po desiatku mám samé jednotky. Môžem skúsiť, čo sa stane, keď to potiahnem teraz takto. A sa mi premazala celá tabuľka, mám samé jednotky. No a teraz si predstavme, že sme v tejto bunke. A chceme sa dostať do poslednej bunky v danom riadku, ktorá obsahuje nejaký údaj. Keby som stlačil obyčajnú šipku, sa posuniem po jednej bunke. Vrátim sa naspäť šipkou doľava. A teraz ja som na iMacu. Ja stlačím Command a šipku doprava. Na Windowse Ctrl a šipku doprava. A dostávam sa do poslednej bunky, ktorá obsahuje nejaké dáta. Môžeme si vyskúšať napísať sem nejaké číslo, opäť jednotku, že čo sa stane. Či to skočí iba do bunky J1 alebo až do bunky L1. Takže Command a šipka doprava, som tu. Znova dám Command a šipka doprava a skočím do ďalšej ako keby tabulky. No a samozrejme tento Command a tá šipka doprava funguje opačným smerom, funguje nahor, nadol. Command alebo Control na Windows a šipka dole. Keby som to stlačil ešte raz, vyskúšam to, kde sa dostanem. Dostanem sa na riadok 1000. Neznamená to, že v Google zošitoch sú riadky iba po tisícku, ale takéto nastavené fungovanie toho, tej skratky. Môžeme pridať samozrejme ďalšie riadky. No a teraz vrátiť sa naspäť. Command, Control pre Windows, šípka nahor. Command, šípka doprava. Command, šípka doľava. Keby som tu urobil nejaký výbežok v nejakej bunke, pre zmenu dám dvojky a bol by som v tejto bunke. Command šipka dole, dostanem sa tam. Command šipka doľava, na začiatok. Command šipka nahor, najskôr do prvej zapísanej bunky. Command šipka nahor, som úplne v rohu. No a ešte si ukážeme, že to funguje aj keby sme mali nejakú obrovskú tabuľku. To môžem nasimulovať tak, že
kliknem na tento obložníček, tým vyberiem celú tabuľku a keď zmením veľkosť jednej bunky, rovnako sa nastaví aj veľkosť ostatných buniek. Takže tú poslednú jednotku nevidíme. Je až tu. Môžeme si to označiť písmenom K ako koniec. No a teraz, že to je ten koniec, ktorý nechcem, ja chcem tento koniec. Toto označím ako Kačko. No a teraz, keď budem na konci, všimnite si ešte, kde sa to zarovnalo. Text sa zarovnáva smerom doľava, číslice smerom doprava. No a som v tejto bunke a stlačím Command a šipku doľava a som na A1. Čo keby som chcel, aby tie bunky boli presne také veľké, ako je obsah, ako je ich obsah. Opäť môžem vybrať celý Excel, celý zošit, alebo iba tieto stĺpce. Najskôr vyberiem celý, troška to zmenším, ale tak, aby som videl všetky zaplnené stĺpce. A teraz vyberiem iba tie stĺpce, ktoré potrebujem. A teraz, keď pôjdem medzi tie dve bunky v hlavičke, sa mi takáto šipka objaví, keď dvojkliknem, tak sa obsah prispôsobí šírke, alebo presnejšie, šírka sa prispôsobí obsahu. Je to presne také široké, ako je obsah tej bunky. Keby som mal v tejto bunke napísať nejaký dlhší text, napíšem tam text koniec a urobím to isté, čo predtým. Vyberiem si tieto stĺpce, opäť počkám, keď sa mi to zmení na tú šipku. Dúfam, že to vidíte. Skúsim to priblížiť. Nedá sa mi to, lebo tie skratky, čo používam, nefungujú v Exceli, tak ideme späť až po J od A. Môžem to urobiť tak, že jednoducho ten výber, že potiahnem myšou, alebo môžem urobiť výber tak, že kliknem na prvý stĺpec, na hlavičku, kliknem na posledný, ale držím shift, stlačím shift, kliknem na posledný a mám vybraté všetky stĺpce A až J. Keby som chcel vybrať iba niektoré stĺpce, napríklad Ačko a Cčko, tak vidíme, že keď obyčajne klikám, sa mi to len posúva. Takže vyberiem Ačko a podržím Command. Na Windows by to mal byť Control. A môžem vyberať iba tie stĺpce, ktoré potrebujem. Ja to vyberiem jednoducho myšou, že ťahám myšou až po J a chcem to opäť zmeniť. Mám tu tú malú šipku. Dvojkliknem a vidíme, že to naozaj funguje, že sa šírka stĺpca prispôsobuje obsahu. Končím túto úvodnú lekciu, kde sme si ukázali hlavne skratku Command na Windows Control a šipka doprava, doľava, hore, dole. Slúži to na presun medzi zapísanými údajmi.